Jednou z dvoch podmienok získania starobného dôchodku alebo predčasného starobného dôchodku je dosiahnutie veku odchodu do dôchodku. Do konca roku 2016 bol všeobecný vek odchodu do dôchodku 62 rokov. Novelizáciou zákona a ústavy od roku 2017 sa vek odchodu do dôchodku nadviazal na stredný vek dožitia. V roku 2019 bola schválená ústavný zákon, kde maximálny vek odchodu do dôchodku nesmiel presiahnuť 64 rokov. Hovorilo sa tomu zastropovanie veku odchodu do dôchodku. No ale od 1.1.2023 máme tu znovu zmenu, kde sa to zastropovanie zrušilo a znovu sa prešlo na vek odchodu do dôchodku, ktorý sa odvíja od strednej dĺžky dožitia. Čo to vlastne stredná dĺžka dožitia je a ako sa nám bude posúvať vek odchodu do dôchodku, to sa dozvieme práve v tomto videu. Ahojte, srdečne pozdravujem. Moje meno je Ľubomír Kráľovanský, som zakladateľ a spoluprispievateľ do platformy Peniaz vo vrecku. Ak sa vám naše videá páčia, kľudne dajte like, zazdieľajte, prípadne dajte odber. Okrem tohto YouTube kanála nás môžete sledovať aj na sociálnych sieťach Facebook, LinkedIn či Instagram. Ak máte otázky, pripomienky, nápady, kľudne píšte do komentára alebo už na známu mailovú adresu. Vek odchodu do dôchodku, hranica, kedy človek končí s aktívnou prácou a má nárok na starobný dôchodok, je veľmi dôležitou informáciou a veličinou, ktorá ovplyvňuje celý dôchodkový systém na Slovensku. To znamená, nielen určuje, kedy človek môže ukončiť svoj aktívny ekonomický život, ale kedy ide aj na dôchodok a hlavne pre štát je to zrkadlo, koľko dôchodcov bude mať v nasledujúcom období a koľko peňazí musí mať na to, aby im zabezpečil dôchodky, prípadne ich valorizáciu a zvyšovanie. Skôr ako budeme hovoriť o tom slovenskom veku odchodu do dôchodku, poďme sa pozrieť do zahraničia, do Európy. V prvom rade treba povedať, že Európska únia, aj keď má niektoré právne predpisy rovnaké pre všetky štáty, práve celý dôchodkový systém a zabezpečenie dôchodku, čiže aj vek odchodu do dôchodku je plnej kompetencii jednotlivých štátov. Najvyšší vek odchodu do dôchodku majú Holanďania, kde od roku 2024 vek odchodu do dôchodku je 67 rokov pre mužov a ženy. V nasledujúcich rokoch, tak ako vo väčšine krajinách, aj u nás na Slovensku, sa tento vek bude posúvať podľa strednej dĺžky života. Čo to je, to si ukážeme neskôr v tomto videu. Rovnako 67 rokov majú aj vo Švédsku a tento vek bude platiť od roku 2026. Už teraz v Grécku, ktoré sa zmietalo v sociálnych a ekonomických krízach, už teraz je tam 67 rokov pre tých, ktorí si platili dôchodkové poistenie menej ako 15 rokov. Tí, ktorí si platili viac, minimálne 40 rokov, tak je tam vek odchodu do dôchodku 62 rokov. Pozrieme sa do Francúzska. Pamätáte si vo Francúzsku veľké demonštrácie, štrajky, žlté vesty. Práve to boli veľké zbory proti dôchodkovej reforme, ktorá nakoniec vo Francúzsku ešte nie je ukončená. I preto vek odchodu do dôchodku vo Francúzsku je jeden z najnižších v Európe a je to 62 rokov. Takisto je to aj 62 rokov pre ženy v Rumunsku. Na ostatných krajinách Európskej únie tento vek odchodu do dôchodku je to medzi 62 a 67 rokmi. V mnohých krajinách tento odchod na dôchodok je naviazaný na tzv. Platný automat, ktorý sleduje strednú dĺžku dožitia a potom každým rokom sa vek odchodu do dôchodku posúva nie o celé roky, ale o mesiace. Ako je to na Slovensku? Na Slovensku v roku 2024 odchádzajú na dôchodok ročníky narodené v roku 1961, kedy dosiahnu vek odchodu do dôchodku 63 rokov a 2 mesiace. Ak sa napríklad niekto narodil 1. apríla
1961, tak vek odchodu do dôchodku dovrší 1. júna 2024. Čiže 1. apríl bude 63 rokov plus 2 mesiace. Kedy pôjdu do dôchodku ročníky narodené 62, 63 a tak ďalej, postupne sa to zvyšuje podľa tabuľky o 2 mesiace a sa to zastaví pri ročníku 1966, kedy pôjdu ľudia narodení v tomto roku do dôchodku pri dovršení veku 64 rokov. Samozrejme hovoríme o mužoch, ktorí nevychovávali deti a takisto u bezdetných žien je to takisto. Ale čo ak žena vychovávala deti? Za každé dieťa sa vek odchodu do dôchodku znižuje o 6 mesiacov. Pri prvom a druhom dieťati je to po 6 mesiacov a pri treťom až 5 je to po 4 mesiace. Ak má žena 5 až viac detí, už sa na to nesťahuje krátenie veku odchodu do dôchodku. Sociálna poisťovňa minimálne 5 rokov pred dovršením veku odchodu do dôchodku určí daným ročníkom, kedy presne vychádza vek odchodu do dôchodku. Podľa priemerného dožitia ľudí, mužov a žien, stredná dĺžka dožitia vychádza, že každý rok sa bude posúvať vek odchodu do dôchodku cca o 2 mesiace. Čiže, dajme si príklad, ak človek má teraz 20 rokov, čiže narodil sa v roku 2004, rozdiel medzi 1966 a 2004 je 38 rokov. A 38 rokov krát 2 mesiace je 76 mesiacov. Keď to vydelíme 12 mesiacmi, tak to vyjde 6 rokov a 4 mesiace. To znamená, ročník 66 ide do dôchodku pri veku 64 rokov a keď k tomuto pripočítame 6 rokov a 4 mesiace, tak človek narodený v roku 2004 pôjde do dôchodku, keď bude mať 70 rokov a 4 mesiace. To je zatiaľ cca vypočítané podľa toho, ako sa to javí. Samozrejme, na výpočet strednej dĺžky dožitia aj odvádzanie odchodu do dôchodku je na to presný vzorec, ale zhruba podľa tohto vzorca si môžete vypočítať, kedy pôjdete do dôchodku. Ľudia často kritizujú, že štát neustále posúva vek odchodu do dôchodku na ďalšiu a ďalšiu dobu. Zatiaľ čo laici to kritizujú, odborníci na dôchodok naopak poukazujú, že tento vek odchodu do dôchodku sa mal dávno v podstate zaviesť do praxe a malo sa odchádzať minimálne o rok neskôršie. Samozrejme, že je tu otázka, že prečo kedysi dávno ľudia odchádzali v 60-ke, ženy niekedy aj 55-ke, 56-ke. No na to je jednoduchá odpoveď. Dožívame sa dlhšieho veku, žijeme dlhšie a štát, treba si to povedať otvorene, štát by nezvládol platiť človeku, čo ja viem, 25 rokov dôchodok, pokiaľ by žil na dôchodku. Preto je potrebné, ako človek dlhšie žije, tak na druhej strane sa aj vek odchodu do dôchodku postupne posúva. Dám určite za pravdu aj tým ľuďom, ktorí robia ťažké práce namáhavé, že či vydržia napríklad robiť už teraz do blízkej dobe do 65-ky, 66-ky, či už sú to možno oceliáre, možno ťažká fyzická práca, ale aj psychická. Netreba zabúdať napríklad na zdravotné sestry. Áno, to je otázka. Už sa dokonca aj uvažuje o tom, že vek odchodu do dôchodku by sa mal možno diferencovať podľa námahy a povahy práce. Ale to už je otázka do budúcnosti. V súčasnosti platí. Poprvé, zopakujme si. V roku 2024 vek odchodu do dôchodku je 63 rokov a 2 mesiace. Každým rokom sa to posúva, až v roku 1966 pôjdu ľudia na dôchodok vo veku 64 rokov. Po druhé, vek odchodu do dôchodku je v plnej kompetencii štátu. Na to Európska únia nemá žiadny dosah. Po tretie, čím menej dôchodcov, čiže čím bude sa posúvať vek odchodu do dôchodku ďalej, tým
môžu byť tie dôchodky vyššie, pretože bude menej dôchodcov a naopak bude viac ľudí, ktorí budú na dôchodcov pracovať. Ale to už je téma, ktorú sme rozoberali v iných videách, respektíve ešte budeme rozoberať. Dnes sme si v kocke definovali pojem vek odchodu do starobného dôchodku. Ale napadla vás myšlienka alebo otázka, čo tak ísť do finančného dôchodku. Nečakať na vek do starobného dôchodku, ako nám to učí legislatíva, zákony, štát, ale rozhodnúť sa, makať, premýšľať, zhromažďovať aktíva, kapitál, aby z tohto sme mohli potom čerpať. A nečakať do 64, možno 70, ale možno ísť na ten finančný dôchodok už 50. Páčilo by sa vám to? Čo by ste na to vypovedali? Samozrejme, tieto videá, ale aj celá naša filozofia vzdelávania je o tom, aby človek sa mal v živote čo najlepšie a samozrejme aj na tom dôchodku. A pokiaľ si myslíte, že nemáte dostatok informácií, nevadí. Ani ja som na to nemal, ale začal som získavať informácie a dávať ich do praxe. Ako? Napríklad už len tým, že pozeráte naše videá, alebo aj tým, že príjmete pozvanie na webinár osobnej prosperity, kde naozaj môžete získať základné informácie o tom, ako pracovať so svojím rodinným rozpočtom, ako pracovať s peniazmi, hlavne, aby vaše peniaze pracovali pre vás. Priatelia, a to je na dnes už všetko. Ak sa vám páčili informácie, dajte like, zazdieľajte, dajte odber a samozrejme, ak máte nejaké otázky, znovu píšte do komentárov. A ja sa na dnes s vami lúčim a teším sa na ďalšie videá. Dovidenia.